Ahojte, ja som Xo zo skupiny Hex a hrám v skupine Hex na bas-gitaru, takže to je také, že 4 struny to má. My sa 21. júna veľmi tešíme do Námestova na Dni pre všetkých, kde zahráme koncert. Je to jeden z prvých koncertov našej letnej sezóny, takže budeme mať úplne kopec energie, aj preto, lebo na Orave máme strašne veľa kamarátov, pozývame aj vás, priatelia. No a vidíme sa od 21. júna na Dni pre všetkých v Námestove a vedzte, že bude aj parkovanie, a to zadarmo. Všetko ako má byť, vo vzduchu cítiť jasný deň, k oblohe